Tak ja som sa bavila so všetkými zo začiatku. Ano. Potom to tak prepuklo, že som sa podozvedala barščo, falošný, niektorý ľudia. Takže na začiatku si rozumela s tou Monikou, že? S tou blondinou, s tou realitnou maklérkou. Áno, áno. A čo ťa na nej tak odpudilo? Čo ti začalo vadiť? Počul som ja všeličo o nej, ale neviem, či je to pravda. Ty nám nevieš niečo povedať? Nepovedala ti niečo z minulosti? Tak barščo, ale... Napríklad, tak zo pár diet. To by som nerozumiel. Superlatívok, čo ja viem. Ona asi nemala problém točiť niečo, že? A čo si počula, povedz mi. Ja, tak to je, teraz je to vôbec zvuk, nikto nás nepočúva, je to internetové. Videa, aké je to? Ja, porničko, áno. A lesbické, alebo normálne také? To neviem. To nevieš, k tomu sme sa ešte nedobrali. So zvieratmi. A to, kto ti to tam povedal, akože to sa odkiaľ dozvedela? Ja som to dozvedela ešte vonku. Ja, takže si trošku sondovala, že s akými ľudmi tam pôjdeš, no? A to, ale to ti nevadí, viete, ona za to nemôže. Ale čím ťa ona najviac odpudila, lebo... Tak my sme boli kamarátky a začala tam na mňa rozprávať bardzo také veci, ktoré tam boli pravdivé a... Čo to boli napríklad? Jednu aspoň vec, čo viem, že si neumýmáš nohy, alebo... Ne? Toho, veľa toho bolo. Jedno, čo ti najviac vadilo? Tak rozoberala moju minulosť. A tvoju minulosť, čo z tej minulosti? Ale veď s tým bývalým bolo všetko štandardné, nič.